Pekelná grota. Keď sa raz vracal Matúš so svojou družinou z boja, ani sa nenazdal a zablúdil. Zvyčajne sa stáva, že človek zablúdi niekde, kde vôkol neho nič nie je. Len tma či tajomná temnota. Avšak toto nebol Matúšov prípad. Objavil sa v prekrásne rozkvitnutom parku. Rozhliadol sa v oranžérii a zbadal krásnu dievčinu. Oberala pomaranče. Jej krása mu úplne vyrazila dych. Zoskočil z koňa a zakričal. Krásna deva, nože mi prezrať, kde to sme? No predsa v našom parku pri Dubnickom kaštieli, odpovedala dievčina. Krásna deva, povedz mi, komu patrí tento kaštieľ? Zablúdili sme a potrebovali by sme tu aj prespať. Dievčina sklopila zrak a tichým hláskom prehovorila. Patrí môjmu krutému manželovi, grófovi Belovi. Ale poďte, môj manžel vás veľmi rád ubytuje v jednej zo svojich veľkolepých izieb. V ten večer sa Matúš dozvedel o najkrutejšom grófovi v celom Dubnickom kraji. Večer sa Matúš tajne stretol pri grote s devou. Povedz mi, prečo je tvoj manžel taký krutý? Spýtal sa nástojčivo Matúš krásnej dievčiny. Matúš, keby si ty vedel, náš kraj je zničený, ľudia zomierajú od hladu, pretože všetko, čo si každý človek vypestuje alebo vyrobí, musí odovzdať grófovi. Ak by tak neučinili, tak by ich dal nemilosrdne popraviť. Odpovedala nešťastná dievčina. To je príšerné! Ako to len môžem zmeniť? Spýtal sa Matúš. To sa zmeniť nedá. On je veľmi mocný, silný, má za sebou mnoho vojska, ktorí ho poslúchajú na slovo. Keby som sa zaňho nevydala, moju rodinu by rovnako skantril. Môj údel je žiť tu s ním, aj keď sama a bez lásky. Ja niečo vymyslím. To ti sľubujem, povedal Matúš. Ráno, keď so svojou družinou odchádzal, chcel, aby krásna dievčina odišla s ním. Rada by som išla, ale nemôžem. Určite by ma našiel a potom by určite skantril mňa aj všetkých vás. Matúšovi sa odchádzalo naozaj veľmi ťažko. Celé dni sa trápil a v noci nemohol zaspať, myslel na tú krásnu dievčinu. Zrazu sa mi pred jeho očami objavil malý, jednorohý čert. Volal sa Babráčik. Jeho meno mu dali čerti, pretože zbabral všetko, čoho sa chytil a dokázal sa dostať vždy do ešte väčšej šlamastiky. Jeden roh mu už odpadol, keď namiesto krutej dcery dôstojníka, rodenej pre peklo, dovliekol do pekla jej perského kocúra, ktorý pri pokuse únosu jeho panej naňho skočil a zakryl mu celú tvár ako prvotriedny skokán v skoku na lyžiach. Potom musel svoj omyl odčiniť a preto sa takto zjavoval junákom, ktorí chcú zlo potrestať. Matúš, ak chceš dievčinu za ženu, choď o polnoci z kaštieľa a smeruj 10 minút na západ. Strhne sa tam bitka. Tu máš čarovný meč. Zabi grófa. Matúš chvíľu váhal. Avšak pre záchranu mesta a pre dievčinu by urobil naozaj čokoľvek. Tak sa vybral na západ.
ide po ceste a vidí len číru tmu. Nikde nikoho. Sadol si na starý peň a čakal na tú akože bitku. Zrazu sa mu zrazí pred očami nefalšovane starý Lucifer. Matúš sa už ničoho nezľakol, pretože jeho už nič asi v ten deň neprekvapilo. A ty čo tu robíš, ty nešťastník? Pýta sa Lucifer. No čo asi? Čakám na tú bitku. Chcem premôcť krutého grófa a zachrániť Dubnicu. A kto ti povedal, že máš ísť na západ? Pýtal sa na mosúrene, kde už nevybuchol Lucifer. No váš čert, babráčik, odpovedá Matúš. Čo? 100 deravých pekelných striel! Zas ten babrák všetko pobabral! Pre Lucifera pekelného! Rozčuľoval sa Lucifer. Čo sa deje? Pýta sa nechápavo Matúš. No No to, že ten babrák ťa mal poslať na východ, nie na západ. To v tejto dobe si pekelník všetko musí urobiť jedine sám. Na túto mládež sa nedá ani najmenšom spoľahnúť. Banda jedna! Mizerná! Nadával Lucifer a stratil sa mladíkovi z dohľadu. Matúš sa na tom pobavil a vracal sa smerom ku kaštieľu, kde videl, ako krutý gróf naháňa babráčika s mečom. Matúš sa postavil medzi nich a začal bojovať s krutým grófom. Matúš bol tak odhodlaný bojovať za Dubnicu a svoju lásku, že ho nič nezastavilo. Gróf utekal smerom ku krote a Matúš s babráčikom za ním. Avšak grófa už hľadali nadarmo, pretože pri grote sa po ňom zľahla zem. Počase sa novým dubnickým grófom stal Matúš, ktorý navrátil ľuďom slobodu a šťastie. Onedlho bola svadba a Matúš si krásnu dievčinu mohol vziať za ženu. A viete, kto bol okrem iného na svadbe? Babráčik, ktorý sa stal jeho verným zbrojnošom, keďže mu odpadol už aj druhý roh, mal už iba chvost. Vyzeral naozaj vtipne, ale chvostom aspoň mohol suplovať prácu kozmetičkám podlahových krytín. Nož napokon už dlhé roky sa povráva, že keď o polnoci niekto okolo groty prejde, počuť tam spod nej veľký rachot a ľudia sa nazdávajú, že si po grófa Bela prišiel vtedy Lucifer zo samého pekla. Odvtedy sa povráva, že ten, kto ohrozí Dubnicu mečom, tak ho grota nekompromisne zhltne. A viete, ako zareagoval Lucifer, keď sa dozvedel, že babráčik zostal na svete pomáhať Matúšovi? Nech sa páči. Lucifer. Už mám tej dobroty dosť. Prišiel som o zlatý chvost. Zlostím sa srním márne, pokiaľ svetom láska vládne.